Hráčik 10 a ja vás vítam u dnešného videa. Dneska to bude z modovaného Minecraftu. Presnejšie z modu Miner Plus a môžeme ísť na to. Ale pred začiatím videa dajte like, odber a nezabudnite si zapnúť zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. To si to trošku skútolníme, dá sa povedať. Urobíme si nejaký provizorný domček a môžeme sa ísť pozrieť aj do tomto biomu napríklad. Môžeme kľudne ubytovať aj naše škrečky, dá sa povedať, a vyrobiť im nejakú hamster well, také koliesko ako keby. Tiež budeme potrebovať 3 medie a tak to im môžeme tiež zrobiť. Takže ako prvé by som si ešte z minulého diela tu uložila nejaké veci. Takže zoberieme dreva. Tak. A robíme si čestku. 2 čestky rovno. A môžeme si tam dať nejaké veci, ktoré práve nechceme nosiť. Tak. Napríklad na strom. No. Predtým ešte než začneme vlastne budovať, povedať, našu slávnu ako keby bejsku. No tak si robíme pec a vypečíme si nejaký ten aeronik, nejaké to jedlo. Tak, dáme si tu uhlie a dáme iron, asi skôr chceme nejaký upálime potom. Dobre, najprv musíme nájsť nejaký ako keby pozemak, dá sa povedať, kde bude náš ten, kde bude naša chalúbka stať, alebo domček. No, takže sa tu trošku popozeráme. Asi by som nechcel robiť v tomto ľadovom biome blízko, takže poďme trochu tam, týmto smerom. Môže byť asi tu niekde. Neviem, ja by som chcela, aby to bolo také vyššie. Môžeme to robiť aj nejak tu tak, ako keby. Dobre, pri našich veciach rovno ešte mať bližšie. Dobre. A mimochodom stále môžete napísať, ako by sa mali volať naši škrečkovia. Ešte nám do zbierky chýba tento biely. Ale predtým, než začneme, by som rada si šla po nejaký kameň. Vidím nejakú jaskyňu, ale tam som videla lepšiu. Takže ideme tam. Určite mi môžete napísať do komentára, či sa vám toto video páči a rozhodne mi tam môžete napísať, jak sa majú volať tí škrečkovia. To bolo úžasné. Patrne na ten sníh, čo nás tam. Takže tam vidíme nejaký pérom, takže to tiež nakažíme. O, emerald. Ale nemám kontač. Tak som počkať, to znamená malé irony. Tak, zoberieme si aj nejaké to uhlie. Ten iron nikdy nie je dosť. Ale moc by sme sa mohli pozrieť do kejvky. Tak. Sa môžeme trochu nájsť. Dať do pece ďalší iron. Á, výborne. 6, 3. Tak. Môžeme si vykraftiť náš úplne prvý železný trumpáč. Alebo nemáme paličky. Teraz si môžeme vykraftiť náš úplne prvý trumpáč železný. To už by to malo byť safe. Dobre. A môžeme si vybrať aj ten emerald. I keď neviem, na čo nám bude. Ale tak dobré, no. Výborne. To bol iron. Dobre. Tak, hop.
budem mať stack. Tak, už mám stack a môžeme ísť domov. A vlastne my si môžeme aj zobrať. Neby sa by sme vyštvali. Môžeme si... Nemôžeme. Počkej. Počkej, jak to funguje? Môžem si zobrať do ruky. Keď tu dám kameň. Nemôžem, počkať, čo? To funguje. Sme už doma. Zároveň môžeme pozrieť, koľko sa nám už to vyšlo. A všetko. Výborne. Prídem ešte 14. Tak. Výborne. Ešte také jedlo by nám trebalo. Tak ja zasadím mrkvičky. Nebudeme mať nič o jedno zatiaľ. Teraz si tu trochu vyhľadíme, dá sa povedať. Tu zatiaľ by sme mali nejaký ten priestor. Tento strom som videla, že zrúbeme. To sa mi to vôbec nepáči. Výborné. Ani ho tak veľa nemusíme brať, pretože samozrejme mám toho veľa a kedykoľvek si to môžem ešte nafarmiť to drevo. Ale ja to mám bývanie, takže to by som ešte nezničila. Ale to môžeme presunúť teraz. Najviac sa mi páči na tomto modu, že môžete berať veci, že môžeš to brať aj môžeš brať čestky. To je strašne super, lebo predtým si sa s tým musel úplne brať dačo. Že to je super. Nevadí, to už si prenesieme. Tak, to zničíme, aby to nebolo. Môžeme aj tento strom zrúbať vlastne. Áno, ak sa mi nevidie, tak je tu taký bug, sa dá povedať, že keď
vám to vysieká celý strom, takže to je veľmi zaujímavé, si myslím. No. No, tak. A už tu máme viac miesta konečne. Výborne. Tak. A môžeme rozširovať. No tak ja sa vám ozvem, keď to trochu poznala. Ale nie je to zase úplne dokonalé, hej, lebo tu ešte mi chýba pár blokov, ale to nechme na budúce. No a teraz si postavíme také základy ako keby našom domu. Takže chcela by som to z rúžového dreva. Jak inak, keď sme v rúžovom biome, aby to tak trochu ako keby sedelo, hej. Neviem, čo s tými kvetami urobím, ale tak uvidíme. No, takže bude to asi... Počkaj. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri. Dobre. A raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Raz, dva, tri, štyri. Tak. To bude na 5. Raz, dva, tri, štyri, päť. Alebo 6. To posuniem oblak, aby to nebolo také pini. Raz, dva, tri, štyri. Tak, to zrúbem. Tak. Tu bola tá koza. Au. Tak to bolo. Nevedela, že mi kozy môže robiť. To nie náhodou toto, čo si vypadne kozy. Počkaj, skúsim. Kde je? No tak nebola. Tak, sorry. Za mňa je ryb koza. Život je krutý. Ok, takže. Aby sme sa vrátili späť do mojej roboty. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Raz, dva, tri, štyri. Výborne. Raz, dva, tri, štyri. Tak. A teraz zobneme toto. Nie je to krajšie. Výborne. Teraz by som si zobrala asi normálne drevo. Čo to? To rozkrátím. Výborne, dubové drevo. Tak toto môžeme robiť, keby to narastlo. Ako tu máme rúžové stromy. A urobila by som to, že by som zobrala neviem, jak to bude síce vyzerať, ale môžeme to skúsiť. A teraz je čo ako zmysle, že
A už nemám dobré video. A najbližšieho tu nikdy nevidím. Tam je dačo, ale to je fialové, mám pocit. To je mi. Takže počkám, keby toto vyrastie. A medzi tým by som... Ahojte všetci, som Mračik10, vítam vás v budúcnosti, kedy editujem toto video. A bohužiaľ toto video sa mi zdalo príliš dlhé, pretože tu hovorím ešte kopu blbostí. A preto som sa rozhodla, že toto video rozdelím na dve časti. Toto bude part 1 a môžete sa tešiť na part 2. Takže dajte like, odber a ďakujem, že ste to pozreli toto video. Čau, čau.